Tady je Cityský CZ plus Skipa 600 Kč na Super Pole Trča. Teďka vám ukážeme instruktážní video, jak jezdit na wakeboardu na vleku. Jura teďka dělá vlek. Ještě jedna věc, nohy u sebe. Prostě normální lidi jedou na wakeboardu a nemají tady tyhle vaše problémy. Tak, Cityský plus Skipa 600 Kč, jedeme Bratislava. Prišla si z vyjebanej dediny, väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Za celou splniť si svoje vidiny. Si vyjebaná zlatokopka. Ide ti len iba o love, od začiatku ideš len na hotové. Darčeky, kabelky, Louis Vuittonové. Si vyjebaná zlatokopka. Čavo môže byť aj rapavý, ale na tom ti vôbec nezáleží. Dôležité, že je lovatý. Si pojebaná zlatokopka. To, že ste kurvy, každý to o vás ví. Dôležité, že má love, nech je škaredý. A ste aby si vedela, yeah. Na čo sa hrá, si iba nula. Prachatého čava si chytila. V živote si nič nezarobila. Si vyjebaná. Do Bratislavy na perfektní vlek, zlaté pěstky a veľmi sa nám páčilo. Inteligenciu, pritom za penaze fajčiš cicinu. Kľudne rozbiješ mu celú rodinu. Si omutrovaná prostitútka. Kurvy sa spolu stretávajú, vrany k vranám si odjak živa sadajú. O prázdnych rečach medzi sebu kecajú. Si nakazená kurva. Každý ví, že to není tvoje, sebe si nikdy nekúpila svoje. Každá z vás sa pred sebou utvrdzuje. Pre ľudí si iba žumpa. To, že ste kurvy, každý to o vás ví. Dôležité, že malo. Boli tu nejakí akože lúzri, ktorí nevstali. A vypadlané, nenávidím ty zlatokopky vyjebané. Prečo sa tváriš, keď si není hore? Bez neho si úplná piča, nič není tvoje. Bez jeho peňazí by si ho nechcela, aby si zdechla do rana, aby si vedela, yeah. Dobrá odpočka, perfektné prostredie, dobre počasie, čo viac. Kurvy, kurvy, kurvy. Dámy a pánové, tohle je Cityský CZ, kde je všecko možný. Můžete jezdit na wakeboardu, na vodních lyžích nebo na panu Bejrovi. Cityský, jo.